Nachádzame sa v Šuranoch, kde práve prebieha jedno z pravidelných školení nášho technického tímu. Účelom týchto školení je zlepšenie kvality údržby našich vozňov, pričom sa vždy zameriavame na iný konštrukčný celok alebo typ vozňa. Dnes sa napríklad sústredíme na nadstavbu vozňa EAS. Každý z technikov si na základe svojich skúseností pripravuje podklady, ktoré prezentuje ostatným. Spoločne potom rozoberieme obvyklé údržbové postupy konkrétneho konštrukčného celku a jeho najčastejšie poškodenia. A čo je naším cieľom? Nájsť najvhodnejšie postupy na zisťovanie možných chýb a ich následného odstránenia. Zároveň vydávame opatrenia, ktorými sa snažíme poškodeniam predchádzať. Do školenia preto zapájame i naše partnerské dielne a mobilné servisy, s ktorými si prechádzame samotný predpis a stanovené limitné hodnoty. Aj vďaka tomu zlepšujeme kvalitu údržby našich vozňov a zvyšujeme ich spoľahlivosť v prevádzke.